Dobrý deň, zdravím vás všetkých a želám pekný deň. Dnes sme si pre vás pripravili kúpeľňu, ktorá je riešená v bytovom dome. Táto kúpeľňa má rozlohu 2,60 x 3 metre. Tu sme zakomponovali vaňu o dĺžke 160, závesné WC a dve umývadlá na dosku. Doska má rozmer 50 x 1,30 m. Na zem sme dávali dlažbu 60x60. Je to skôr orientálny štýl, my už ju máme tuto za sebou na stene ako dekoráciu. Na stene sme dávali obklad 30x60, vanilka a leskly. Ja verím, že sa vám táto kúpeľňa páči, že vás zaujala. Kúpeľňa je naozaj veľmi pekná, dlažba je skôr orientálny štýl, ale vypadá ako celok s obkladom veľmi krásne. Chcela by som ešte popriať krásne vianočné sviatky, plné lásky, pokoja a božského požehnania, veľa zdravia a pozitívneho myslenia. No a nech je ten rok 2023 ešte krajší, ako bol doteraz 2022. My sa vidíme po novom roku a máme pre vás pripravenú ďalšiu kúpeľňu. Tešíme sa na vás. Dovidenia.